Rozhodli sme sa napísať projekt oddychové miesta Hnilíky, lebo sme chceli túto krásnu oblasť, kde chodí strašne veľa ľudí na turistiku, alebo respektíve trošku vytvoriť tu také priehľady. Projekt sa ukončí v decembri. Nápad bolo pána Pavlecha, architekta, v spolupráci so Staroturanským okrašľovacím spolkom. Je to spolufinancované z Trenčianskeho samosprávneho kraja zo Zelenej župy. Prvý krok bol workshop a druhý krok bude vyčistenie tých náletových drevín okolo 2 dominantných stromov a osadenie lavičiek spolu s strednou odbornou školou a žiakmi tu na Starej Turej, aby to malo aj výučbový charakter aj pre tie mladšie generácie. Chceme zachovať biodiverzitu, takže len každej strane 5 až 8 metrov vyčistiť, zasadiť pár stromov ako drieň, kríky. A dnes sme spravili workshop, aby sme ukázali ľuďom, ako sa starať o takéto pôvodno bielokarpatské dreviny. Najlepšie asi, ktorý tu je na okolí, je ľudovač, ktorý vie citlivo vysvetliť, ako naozaj sa starať o tieto dreviny. A preto sa tu stretlo dnes aj toľko vášnivých ovocinárov. Tá vegetácia zatiaľ neobsahuje ovocné stromy, ktoré by boli lákadlom pre ľudí a preto sme spoločne plánovali, navrhovali, čo by sa hodilo do tejto lokality. Ovocné stromy by zvýšili atraktívnosť tohto miesta a určite by tu ocenili čerešne, jablone, hrušky, moruše, gaštany, orechy. Spoločne sme preberali, ako správne vysadiť strom a či toto miesto je vhodné pre daný konkrétny druh drevín. Ľudia boli veľmi zvedaví na rozmnožovanie stromov, veľmi ich prekvapilo, že si vedia v domácich podmienkach rozmnožiť strom z kôstky, že stačí zobrať kôstky mirobalánov, marhul, sliviek a na záhrade dopestovať podpníky, ktoré si následne zaočkujú. Spôsob očkovania sme si ukázali, Forkertov spôsob očkovania. Mesiac november nie je to vhodný mesiac na orez stromov, ale predsa techniky na živých stromoch sme si ukázali. November, december je obdobie natierania kmeňov vápnom, tzv. Bielenie. Je to obdobie, kedy ochraňujeme stromy proti okusu, lebo práve teraz začína taký tlak zvery. V decembri zberáme vrúble, obdobie zimy už nebýva také ako kedysi, pôda skôr nezamrzá a preto by sme mali akoby presmerovať tú výsadbu stromov, ktorú častokrát robíme na jar, ale práve do tohto neskorého jesenného a zimného obdobia. Stromy, ktoré sú zasadené počas chladného obdobia, zakorenia a oveľa lepšie sa prispôsobia na jarné a letné sucho. Strom, ktorý orežeme v septembri, októbri, novembri, decembri, je vystavený pôsobeniu patogénov. Ovocný strom sa nedokáže brániť, lebo je v režime spánku. Určite neorezávame stromy na jeseň, ale až keď sa začnú pomaličky prebúdzať, a to je koniec januára, február, marec, presvetľujeme, ošetrujeme len tie stromy, ktoré naozaj je nutné a iba za predpokladu, že to vieme robiť, že máme kvalitné ostré náradie, že ovládame techniku rezu a keď vieme, čo pomôže stromu. Keď vieme, že stromu pomáha, že je presvetlený, má pevnú kostru, má malé rezné rany a má dostatočné prírastky. Určite stromy nezmenšujeme rezom, lebo čím viac tie stromy budeme rezať, tak tým oni nám viac budú rásť a menej plodiť. Keď tak ich iba presvetľujeme. Keď chceme malé stromy, tak musíme voliť na slabom podpníku. Ale to si zasa vyžaduje viac starostlivosti.